Tak v kuloároch sa hovorí stále a čoraz aktívnejšie a hlasnejšie o predaji klubu. Že by to už opäť malo byť veľmi, veľmi tomu blízko. Malo by sa to deliť v pomere do nejak približne cca 2%, 2/3 nový investor. Končí sa éra Vajsovcov v Slovane. Priniesla úspechy, o ktorých si hovoril. Nie vždy tam bol pokoj v kabíne alebo vo vnútri v klube. Že nás čaká naozaj veľmi, veľmi nesmierne zaujímavá sezóna. Žiaľ, keď ju zhrniem ako celok, tak som sklamaný. Som sklamaný z vystúpenia tímov v európskych pohároch, to znamená tých, ktoré sa tam nedostali, ale aj Slovana v konferenčnej lige, ktorý si myslím, že v tom čase proste nebol dobre pripravený a to nech si ale vyhodnotia oni, lebo tie výsledky či v konferenčnej lige, či v lige nemal proste dobre tej úrovne, akú by mal mať Slovan v tom čase. Vystúpil pred médiami, kde očernil všetkých a všetko. Všetko je zlé. Slovenský futbalový zväz je zlý. V tom s ním celkom súhlasím, ale nemám pocit, že práve tieto skutočnosti sa podpísali pod to, že ten Prešov vypadol. Čo mám teda takú nejakú sprostredkovanú informáciu, aj keď košických fanúšikov asi sklamem, tak Kováč by mal skončiť v Košiciach, asi tam nebude pokračovať.